Tak ahojte, ahojte, ja vás zdravím. Dnes tu mám okrem Mišky Ševčík aj Zuzku Bielikovú, ktorá sa stará o hotel Golfer, v ktorom my s Miškou plánujeme a chystáme pre vás víkendový reštart komunikácie. Ahoj Zuzka. Ahojte dámy. Som Ahoj. rada, že si prijala pozvanie, pretože na mňa aj na Mišku sa už viacerí z vás ste sa obrátili s niektorými otázkami, nejasnosťami, pretože v hoteli Golfer, ako keď sa uskutoční tento náš víkendový reštart komunikácie, tak okrem toho, a to, ten, alebo ten zážitok z toho nášho víkendu neskončí. Ten hotel sám o sebe toho ponúka veľmi veľa a práve aby som tieto informácie, ktoré sú možno pre každého z vás dôležité, aby som ich neinterpretovala sama, tak by som chcela tebe, Zuzka, položiť pár otázok, ktoré možno zaujímajú každého z vás. Takže Zuzka, v prípade, že sa niekto rozhodol, alebo sa už prihlásil, alebo rozmýšľa, že sa prihlási na náš víkendový reštart komunikácie a dokonca možno aj rozmýšľa, že príde s celou rodinou, čo môžu účastníci a účastníčky nášho víkendového reštartu, prípadne ich rodiny príslušníci, čo môžu robiť všetko v hoteli, čo ich očakáva v hoteli Golfer v Kremnici. Tak v prvom rade ich všetkých vítame a respektíve sú u nás vítaní. No a u nás sa toho vlastne veľmi veľa, či už prídu sami, alebo prídu vlastne aj s rodinami. Tak čo je najdôležitejšie, čo všetci sa nás pýtajú, je to, že máme bazén. A je tam aj infrasauna, suchá sauna, máme aj záhradnú jacuzzi. Vedia si to aj cez deň využiť všetci hostia. A takisto tí, ktorí by napríklad prišli ako partneri a teda keďže ten víkend sa bude niesť akože v znamení komunikácie, tak hneď si môžu napríklad večer objednať privátny wellness. 2 hodiny sa dajú objednať. Zvlášť, teda môžu sa aj hodinu a môžu to teda akože využiť potom, ako sa vlastne zblížiť. Ale takisto my máme aj detský kútik pre deti, šípky, stolný tenis, biliard. Celý hotel sa nachádza v krásnej prírode, takže aj okolo máme detské preliesky, ale viete si proste len tak byť aj v záhrade, pozerať sa vlastne na okolitú prírodu, takže je tam vlastne veľmi, veľmi pekné prostredie. Hlavne ten detský kútik by mňa ako mamu veľmi potešil, pretože vo veľa hoteloch práve nemyslia takto na deti a práve keď náhodou, že by na chvíľku zapršalo. Takže super, super o tom vedieť. My tu aj zdieľame stránku hotela Golfer, to znamená všetky informácie nájdeš na tej stránke www.golfer.sk a teraz máš možnosť vidieť len taký výber z toho, čo sme si pre teba pripravili. To znamená, bude pre teba skvelo postarané aj v prípade, že sa rozhodneš neprísť sám alebo sama. Budeš mať čo robiť, môžeš tie komunikačné zručnosti, ktoré nadobudneš na našom víkende alebo na tých hodinách, na tom tréningu, ktoré sme s Myškou pre teba pripravili, rovno možnosť aj použiť s tvojim partnerom a partnerkou a nemusíš čakať, až kým sa dostaneš domov po víkende. Takže je úplne každý vítaný aj so svojimi rodinnými príslušníkmi. Môžem sa ja spýtať, lebo ja často dostávam otázku, že aké sú tam izby, či môžu bývať na jednej izbe aj ľudia, ktorí sa nepoznajú. Pretože tí, čo prídu sami, tak možno budú niekoho hľadať, že s kým budú bývať. Jak sú tam robené tie izby? Môžu, samozrejme, že môžu. My máme izby, kde sú aj oddelené postele. Takže tí, čo sa nepoznajú, tak vlastne môžu byť na tej izbe, kde sú oddelené postele. Máme aj jednospostelové izby, takže keď niekto chce byť proste čisto sám, tak 4 jednopostelové izby sú k dispozícii, ale sú len 4, takže treba to tak byť obozretný a objednať si hneď akože medzi prvými, tí, ktorí naozaj chcú byť. Ale napríklad, keď by sa rozhodli prísť s rodinou, tak máme apartmán. Myši, ty ho poznáš, vy ste už u nás boli. Takže tam je vlastne spálňa, kde je manželská posteľ a potom vlastne máte krásne aj že predsieň, je tam obývačka, tam sa vyspia až 3 deti a apartmány majú aj balkón. Takže to je taká krásna rodinná izba, to sú tiež ďalšie 4 izby a potom sú všetko dvojpostelové, kde sú aj manželská posteľ, aj oddelené. Takže je to robené aj pre páry, aj pre ľudí, ktorí sa vlastne nepoznajú. A napadla mi ešte jedna vec, že keď sa im bude potom páčiť, tak u nás je veľmi obľúbená romantická večera vo Vežičke, takže tu si potom hneď môžu zajednať, ale až na ďalší pobyt. Lebo verím, že budeme spolu všetci. No a ja viem, že veľa ľudí chodí práve do Kremnice kvôli feratám. A už aj to som mala dotaz, že zostanú možno o jeden deň dlhšie kvôli tým feratám. To je stále tam otvorené a môže sa tam ísť. Áno, takže teraz nepoviem iba, že o hoteli, ale poviem, že aj to okolie, čo to tu dá spoznávať, tak v prvom rade Kremnica je historické mesto.
Je tu veľa múzeí. Čo je úplne taká rarita, je to, že vlastne máme najstarší výrobný podnik na svete a to je Kremnická mincovňa, takže dá sa tam ísť aj si urobiť vlastne prehliadku. Je to veľmi zaujímavé aj pre deti. Vedia pozrieť aj starú razbu a vedia sa vlastne nahliadnúť aj do novej raznice. Pre tých, čo majú radi sladkosti, máme tzv. Že kremnický krumpel. A ten, kto ho nepozná, tak ho proste musí ochutnať. Čo je krajšie na tom je to, že vlastne keď ide, tak on vlastne vidí tú výrobu a vidí celý príbeh za tým, ako sa tento dezert vlastne celý vyrába. Sú to vlastne dámy doma v dobových kostýmoch, ktoré to ukazujú, proste je to super zážitok. Takže to je bola taká ďalšia vec, čo odporúčam. A potom sú zase tí, keď sú nejaké, že na šport orientovaní, tak máme tu cyklotrasy. Tu odporúčam určite mať elektrobajky, ale dajú sa zapožičať. 30 bajkov sa dá zapožičať priamo v meste. To vlastne tiež vieme vybaviť. A potom sú hore vlastne feraty. Feraty sú určené aj pre tých, čo majú radi o nejakú vysokú náročnosť, ale aj pre tých, ktorí to prvýkrát vyskúšať. A pozor, sú tam aj feraty pre deti. Takže úplne všetci si to vedia vyskúšať, lebo tam je strašne veľa ciest a každý si vlastne vybere, ktorú chcú. A úplne najzaujímavejší je vlastne ten most, ktorý spája vlastne dva vrchy. On je 80 metrov vlastne nad výškou. A to je taká tá základná, ktorú si vlastne každý môže v podstate prejsť tento lanový most. A nie je to sranda, ale je to super zážitok, akože budete nadšení, budete radi, že ste to dali. Že mňa nadchlo. Hej. Super. No, jak si hovorila o tom sladkom, tak ma potom napadlo, čo sa týka jedla. Takže vlastne v ubytovaní sú raňajky, predpokladám. A ako to bude s občerstvením, s obedom, s večerou? Áno, všetci hostia majú ubytovanie v rámci teda ubytovanie je aj s raňajkami, tie máme švédske stoly. Keď vlastne vy všetci prídete v sobotu, tak my sa každého opýtame vlastne, či je záujem o obed, vyberú si presne, ktoré jedlo by chceli. Vieme sa samozrejme prispôsobiť aj všetkým intoleranciám, alebo si tam nájdu niečo aj vegetariáni, alebo proste akákoľvek požiadavka je, tak sa jej vlastne vieme prispôsobiť. No a potom teda to poviem ja, čo sme spoločne vymysleli, je to, že aby teda to nekončila tá sobota len tou pracovnou časťou. Samozrejme, že každý potom pôjde si užiť výhody hotela, ale večer sa vlastne všetci stretneme, pretože my sme vlastne tento večer pripravili, že bude reštaurácia v znamení grilovacích špecialít, takže bude urobené menu z grilovacích špecialít a my sa vlastne stretneme na terase. My máme úžasnú terasu, lebo neviem aj nejak, ako to je, že som sama neprišla, ale všetci hostia hovoria, že na tej terase sa proste nejako, tam je nejaká aura a veľmi dobre sa tam cítia. Takže mi to hneď tak napadlo, že toto je presne to miesto, vlastne, kde by sme sa mali my po tom všetkom stretnúť večer. A sú tam vítaní aj ľudia, ktorí nebudú ubytovaní, alebo rodiny príslušníci? Môžu, samozrejme môžu. Jediné, čo poprosím, každý, kto má záujem, dať dopredu vedieť, môže dodať kľudne aj tú sobotu ráno, keď príde na recepcii. Vlastne recepcia ona je pripravená, ona bude vedieť, takže stačí si len si to dopredu nahlásiť, aby sme vedeli všetkým výzvu stretí. Takže necháme doznieť ten víkend, alebo aspoň ten prvý deň tej soboty, lebo už nedeľu asi každý pravdepodobne bude cestovať, ale necháme doznieť tie všetky poznatky, čo si každý odniesie z toho víkendu vlastne na tom grilovacom večeri, v tých grilovacích špecialitách. Na to sa veľmi teším, ja úprimne. No a hotel ponúka zľavu pri 2 nociach, takže vlastne pre niektorých bude oveľa výhodnejšie prísť už v piatok, aby mohli proste ráno v kľude začať, pokiaľ cestujú niekam zďaleka. Takže my sa s niektorými uvidíme tým pádom už asi v piatok. Áno, ja odporúčam všetkým prísť v piatok. Dá sa u nás ubytovať už od 2 hodiny. Takže všetci si môžete tento víkend predĺžiť, hlavne keď pôjdete aj s partnermi. Takže prídete už v piatok o 2, môžete sa u nás vlastne aj navečerať. Keď ostávate u nás 2 noci, tak máte zľavu 10% z ubytovania. Doobjednať si môžete k tomu aj polpenziu, to sa všetko dá vlastne v tom online rezervačnom formulári. Najdôležitejšie, čo je to, že keď sa pôjdete na naše web stránky, tak zadajte vlastne promokód, alebo je to tam presne napísané zľavový kód a to je umenie dialogu, všetko spolu, všetko malým bez diakritiky. A teda môžu prísť aj s kamarátmi, alebo aj keď sa ľudia nepoznajú, tak môže byť, že bude skôr. Dámy, myslím si, že vy ste tie typy, ktoré teda už tam budete a vy vytvoríte takú atmosféru, že vlastne by som sa vôbec nebala, že vlastne, keď tam človek vlastne ide za účelom tej komunikácie, tak vlastne sa veľmi rád spozná s tými druhými ľuďmi. Takže sa nebojím toho, že by niekto mal pocit, že by bol sám.
Áno, to sa ani ja nebojím. Z toho sa vôbec nebojím. Áno, či už je niekto hamblivý introvert, alebo hoci čo, my to budeme vedieť nejak zahrnúť. Takéto bezpečné prostredie tam určite vznikne. Aj hlavne aj to už spája, už len to všetci ideme za tým jedným účelom, naučiť sa tú nenásilnú komunikáciu a aktívne používať v našom živote. To znamená, už len to je taký bod spájania. Ďakujem ti veľmi pekne, Zuzka. Ja už teda žiadnu otázku nemám. Miška, mala si ešte nejakú otázku na Zuzku? Asi ani nie. Myslím, že si všetko zodpovedala. Keby náhodou ste niekto z vás ešte mali nejakú otázku, neváhajte sa obrátiť buď na mňa, na Mišku, a pokiaľ by to bola špecializovaná otázka ohľadne hotela, nejakej veci, ktorú či tam majú, neviem, nočník, tak túto otázku môžete pokojne aj aj nočník. To mňa napadlo, lebo to sme donedávna riešili, takže, alebo detskú stoličku, tak dáme aj kontakt na Zuzku a na hotel Golfer vám dáme všetko do popisu alebo k popisu tohoto videa. Ďakujem veľmi pekne, Zuzka, za tvoje odpovede. Ďakujem. A ja ďakujem, dámy. Ahojte. Čaute.